Tak nebolo to až také zlé, či? Dobre. Ježiš, fuj. O prsty sa nemusíš báť, teda... Jazdíš kempovať? Hele, není to úplně pro mě. Jsem spíš městská. A víš co, pořádně si ani neuvaříš. A keď ti poviem, že to úplne v pohode zvládneš, pokojne aj po slepiačky. Tomu nevěřím. Tak Eliška, si ready? No, úplně... Neskoro. Chimo Ultimate Cooking Challenge. Začni zeleninou. A o prsty sa nemusíš báť, teda ak nájdeš ten správny nástroj. Poriadne hľadaj. Tohle? To je ten kráč na zeleninu, ne? Zober ten olej prvý, možno ten je taký najväčší. Áno, trošku viac doprava. Ešte trošičku. Neboj sa, olivový. Dobre, parádne. Výborne. Natiahni ručičky, výborne. Perfektne, dobre, stačí. Tú hlavnú prísadu máš pred sebou. Ježiš, fuj, co to je? To je nějaká ryba? Losos? A teraz si vezmi papier na pečenie a zeleninku poukladaj tak, ako je ten ohyb. Áno, perfektne, super. A navrch pôjde ten losos. To jsou nějaký kleště, ne? Pomôž si aj druhou rukou kľudne. A k lososu asi ještě citron, ne? Máš ho tam? Skús ho pohľadať. Ještě? Ak ešte máš, tak ešte daj. Perfektné. Krásne. Predstav si, že pracuješ v cukrárni a balíš zákazníkový balík so sebou. Robíš to úplne perfektne, áno. Skús ako do takého cukričku. Robíš to skvele. A ešte tie konce. Takhle? Nemám slov. Úplne perfektne. Ale táborák radšej vynecháme a tento náš krásny balíček vložíme do rúry. Tak nebolo to až také zlé, či?